pobežia. Na štarte sa pripravili Patričan z Matuliniec. Tento malý a... To je moja hviezda, tento malý. Zo Žitavian. Lucia Trnáčová z Vrábel, Jakub Prnáč z Vrábel. Áno, bolo odštartované. Žiačky 3. a 4. ročníka bežia trať dlhú 300 metrov. Na trati je Lucia Judinová z Machuliniec, Ema Ondrej Mišková z Machuliniec, Lucia Krajčiová z Machuliniec, Adriana Poliaková zo Žitavian, Nikola Magátová z Machuliniec, Denisa Žikavská zo Skýcova, Simona Papková zo Skýcova, Michaela Škodová zo Skýcova a Radka Magušinová zo Stín. Pretekárky sa blížia k cieľu. Veľký súboj je prvé druhé miesto. Vyhráva žiačka s číslom 14 Simona Pálková zo Skýcova. Áno, pokiaľ sa žiaci pripravia na trať, ja vám poviem časkové výsledky z preteku, hlavného preteku. Takže na Obiciach zatiaľ prvý pretekár, ktorý dobil na Obice, bol Imrich Maďar z klubu Nové Zámky. Ako vieme, po jedné roky na Obiciach sa otáčajú pretekári, ktorí bežia na 6 km, sú to rekreační bežci, dorastenci a dorastenky. Áno, a bolo odštartované. Žáci 3. a 4. ročníka s 53. Martin Červený Machulince, 37. Marek Martinovič Machulince, 68. Peter Jenis Machulince, 18. Lukáš Borčin Hostie, 87. Tomáš Rapavý Obice, 84. Denis Cimink Nitra, 85. Michal Suchý z Kýcov, 67. Patrik Gaher z Kýcov, 92. Filip Pavkov z Kýcov, 15 Simon Michalík z Kýcov, 70 Martin Galdík, Bojničky, 83 Partizánske, 16 Miroslav Géci, Stopolčianov. Chlapci bežia trať dlhú 400 metrov. Gratulujeme dievčatám. Simona, nasmej sa. Ja máš. Jsi vedla od něj. Je mi jedno, aký je ročník. Ty pretekli sa tam registrujú. Bohužiaľ. Zateskáme dievčatám 3. a 4. ročníka. Ešte raz tlieskame Radke Magušinovej z Hostí, Adriane Poliakovej zo Žitavian a Simone Pavkovej zo Skicova. Gratulujem, dievčatá, boli ste výborné.